Priatelia, ahojte. Vítam vás pri 10. epizóde podcastu MMA 3. Moje meno je Erik Brezovský. Máme tu hostia Igora Ingvara Daniša. Ahojte. Presne tak. Po mojej pravici stále môj kolega Rastio Hanulaj. Ahojte. A po mojej lavici Tomáš Kohout. Čaute. Tak vítame vás, náš tretí host, Igor. Na začiatku by som ťa nejak tak predstavil. Možno ľudia niektorí, ktorí sa teraz akurát dostali k bojovým športom, tak potrebujú niečo takéto. Takže, čo tu mám napísané, si teda šampiónom organizácie WMF ako svetový šampión, I1 VMC svetový šampión, IPCC európsky šampión, I1 VMC Supreme Champion. Dobre, hovorím zatiaľ všetko? Je to tak, áno. K tomu si vlastne účastník prvého letovej zápasu na Slovensku, alebo teda dokonca aj mimo barmy? Áno, v Európe. V Európe, že? V Európe, hej. To bolo vtedy v Banskej Bystrici na Kunlun Fight Night, či ak sa to volalo? Áno, Kunlun. Kunlun, presne tak, dobre. Only Kunlun. Áno, dobre, to máme. Taktiež si teda trénerom OFE, kde máš nejakých zverencov ako Jakub Kadáš, Jukos Ibragimov, Jacob Mikula, Marek Bartl alebo Vojto Barborík. Áno, každý, kto chce, má možnosť, aby som mu pomáhal. Presne tak. Na tvojom konte je viac než 60 zápasov a taktiež máš za sebou aj 2 MMA zápasy. Áno. Dobre. To je taká bodka za týmto predstavením. Tak to bude, no. Takže množstvo úspechov rôznych aj v Thajsku, všetko si aj povieme, takže to je tak na úvod predstavenie. Taktiež by som rád poďakoval našemu partnerovi Gym 1. A my môžeme ísť hneď na to, takto z hurta. Dneska nás čaká asi dlhá epizóda, si myslím. Máme pre teba pripraveného toho viacej, ale ako som sa dozvedel aj ty na nás, čo je také veľmi zaujímavé, ale o to viac sa na to teším. Môžeme si hneď povedať teda, aby sme si to, čo sa udialo od našej poslednej epizódy. Mali sme teda RFA 4 v Košiciach, kde bol aj tvoj zverenec spomínaný Jacob Mikula. Tam, čo si k tomu vieme povedať z tvojej strany? Takto v podstate týždeň, alebo koľko to je po evente, 2 týždne? To si môžeme povedať. OK. A ešte čo by sme si chceli povedať? Polož nejakú otázku, že na čo sa konkrétne pýtaš, že však v rámci... Jacob Mikula má teda za sebou ďalší ťažký zápas, super mal 15-0, fakt, že skúsený bojovníček. Vy ste túto výzvu zobrali, nakoniec je z toho veľmi cenná výhra. A ako sa vyvíjal podľa teba ten zápas? Lebo sú rôzne názory, že Jacob teda, kebyže toto sa nestane, tak by možno prehral na body. Áno, to sú také názory? Aha, niekto to naopak videl tak, že išlo to na jeho stranu, bolo to také šelijaké. Tak jak ste to videli vy z vášho červeného rohu? Pokiaľ sa nemýlim, červený roh. Asi áno. No z môjho pohľadu ako trénera Jacobovo, tak to bolo proste tak, jak akože však vždycky má ten tím a má ten fighter a ten jeho tréner, akože majú nejakú predstavu, majú nejakú ideu, jak by to, taktiku, môžeme to nazývať, jak by to malo vyzerať a ten zápas vždycky priniesie ako keby, nejde to vždy proste podľa úplného plánu, že jak si napíšeš, niekedy áno, ale to sú akože naozaj, že také záblesky, že to tak vyjde. Ale každopádne pre mňa a u mňa Jacob akože vyhrával, alebo teda robil všetko, čo mal robiť, každé jedno kolo a v mojom ponímaní som bol každé jedno kolo s ním spokojný. Tak by som to asi zhodnotil. Máme tu 2 rozhodcov, takže nebudem sa tu, akože ja ani nejsem rozhodca, nebudem sa tu hrať na nič, ale v mojom ponímaní takto. V mojom ponímaní, keby neukončil zápas KO, áno, tak by aj tak ten zápas mal vyhrať. Tak to poviem. A to si rovno vieme povedať, máme tu teda 2 rozhodcov, ako to videli oni. Áno. Obaja tam boli. Jacob Mikula a Peter Štanga. No ja som tento zápas nemohol bodovať, tak to bolo akože rozhodené, že Slováci nemajú budovať Slovákov a tak ďalej. To znamená, že ja som tento zápas využil na to, aby som sa išiel občerstviť, ale každopádne, čo som potom tak zisťoval, že ako to prebieha, keď som sa vrátil, tak prvé kolo tesné, ale pravdepodobne Mikula, druhé kolo Mikula a tretie kolo do toho momentu, že mal navrh práve ten super, hej. To znamená, že v takomto prípade by kebyže to není ukončené, tak by ten zápas mohol ísť oboma smermi, ale sám nevychádzam zo svojich vlastných poznámok ani z ničoho, takže iba takto z počutia. A Tomáš, neviem, ty, akú si mal pozíciu, či si bol pit, alebo čo? Ja som to pískal. Áno. Ja som to pískal.
To bol ten spodok, ne? Áno, to koleno. Pripletive. Na spodok, áno. Na spodok. Ja sa neviem, ja keď som rozhodca v strede, ja to fakt málo kedy sa mi stane, že vyslovene vidím, že to je jednoznačné, ale väčšinou sa tak sústredím na ten výkon, že ja si to veľakrát, keď sa teraz pätne o tom bavím, ja si to nevybavujem ten zápas, preto sa pýtam a potom viem, že áno, bol to spodok, fakt si to nevybavujem. Ťažko, ja mám taký ten svoj tunel tam a neviem sa k tomu vyjadriť vôbec. No ešte takto, aby to lebo však ľudia môžu všelijak všetko a hociak vnímať. Vôbec, absolútne. Tak, zápas bol brutálny. Akože bol to podľa mňa super zápas, absolútny super výkon, akože aj od jeho supera, aby to nevyzeralo teraz, že ho niekto dehonestuje alebo niečo. Ja osobne som veľmi vďačný za jeho výkon a že sa mohol vlastne Jacob takto vlastne aj bojovať ako keby sám zo sebou a s tou svojou hlavou, lebo tam boli veľmi aj ťažké situácie, ktoré musel cez ne on ísť, ako keby psychicky, čo zvládol veľmi dobre, ale nebyť toho jeho supera, tak by to nikdy k tomu nemohlo dojsť. Takže vlastne akože ja absolútne doznávam superový výkon, všetko bolo super, ale hovorím, ja som videl v rámci vždycky danej možnosti, akože Jacobov akože 100% robotu. Tak. Tam, čo sa týka tých ťažkých situácií Jacoba, tam aj jemu práve prešiel nejaký spodok, kde bojoval trošku v hlave s tým, že? Super, ty kokos, to bolo parádne, pekné. Myslíš, že tam sa mohol ten zápas nejak zlomiť, že si uvedomil, že OK, som neprestrelný, ide sa? Mohlo sa to zlomiť, lebo takto, Jacob je absolútne na začiatku, proste je to, jak sa vraví, akože taký žargon, mladá púška a proste je absolútne akože málo kedy sa to stáva, lebo naozaj, že nestačí byť len talentovaný, nestačí byť len dríč, ako keby, alebo ešte lepšie tak povedané, proste, že keď je človek dríč, dobehne časom ten talent, ako keby, pokiaľ ten talent je lenivý, čo niekedy sa stáva v určitej fázi, že talentovaný človek si začne naciťovať, že je talentovaný a potom vlastne, jak sa povie, si myslí, že mu to stačí, ale to iba do určitej chvíli a potom tí dríči ho začnú predbiehať, to je také z 10, 8 krát sa to stane, ale Jacob je, že má super takú vec, že je proste pohybovo talentovaný, veľmi zdatný, nemá problém z určitého pohybového vzorcu vojsť do nového pohybového vzorcu, proste má na to nadanie, vníma to ako keby, akože nemyslím si, že nad tým ani moc nejak premýšľa, ale mu to proste ide. A plus je dríč, že fakt trénuje veľmi veľa. A ďalšia vec, a furt sme pri tých bojových športoch, proste v mojom ponímaní, ako keby, hej, ja nechcem nikomu nič vnášať, proste tak, jak to ja vnímam, proste ten bojový šport je preto taký super a taký ťažký, pretože nestačí ako keby len toto všetko mať. Nestačí mať len, že talent, nestačí dreť, ale plus tam prichádza ešte ten mindset, proste akože tá hlava a že tá sa zvykne lámať v určitých fázach, na určitej úrovni, niekedy na začiatku, niekedy v strede, niekedy pred koncom, ako keby v určitej druhu kariéry alebo tak. A momentálne sme na úrovni, čo sa týka Jacoba, že sa z neho stáva ako keby, furt to budem tak, také uvozovky, z chlapca muž v rámci toho fajtu, že fakt, že teraz pobiť sa, keď je treba pobiť sa o to víťazstvo. Proste aj keď je ten super silnejší, má bomby, však tam, keď trafil, on kopol do Jacoba, tak Jacob vlastne fakt, že ho zanieslo. A to sú veci proste, na ktoré ako keby sa musí dorásť tá psychika. A videl som, že Jacob sa v tom nelámal vôbec, ako keby, hej, že jasne, prijal to, je to takto a ideme, lebo na všetko je vždycky kľúč, ako sa to dá ako keby zvládnuť a dopracovať k nejakému víťazstvu alebo k úspešnému koncu, alebo ja neviem, jak to chceme nazvať. A keby hodziak skončil zápas, že by prehral, neviem čo, toto bolo obrovské jedno víťazstvo, ktoré si možno ani Jacob neuvedomuje, ja som mu to hneď povedal, ale akože ja som na to z neho, alebo takto nie som píšný, ale že z neho veľmi rád, proste, že toto tam hlavne bolo. Áno, tak Jacob mal aj za sebou rôzne prehry, napríklad aj s Janotíkom, čo je tiež jeden z tých skúsenejších bojovníkov, aj s Croftom z posledného turnaja, takže on si tých superov fakt, alebo teda vy si tých superov fakt nevyberáte, čo je super. Poďme si ešte niečo povedať kľudne k tomu turnaju. Videli sme tam Tomáša Možného v MMA po 11 rokoch, kde teda dokázal fakt v brutálnom zápase. Akože po 11 rokoch v MMA?
No on mal v roku 2011 zápas, kde mal diskvalifikáciu, lebo kopol niekoho na zemi a nevedel o tom. On vysprovoval vtedy chalania, on bol na 4 a pacol mu tam koleno. To presne, to pamätám, no. To bolo v Košiciach tiež. Áno, živočišnosť. Tam ešte Matúš Lajnc mal zápas ako hlavný. No takže sa vrátil opäť v Košiciach, dokázal vyhrať nad Kamilom Mindom, veľmi zaujímavý zápas. Vás nejaký taký oslovil, okrem teda Iggyho, asi Jacob? Chalani. Akože mňa oslovil celý ten event konečne, teda aj z publika tam bola cítiť nejaká spätná väzba, nebolo to také, že no proste nejaké, že tam proste tí ľudia len došli, aby sa ukázali na nejakom spoločenskom evente, ale proste bolo tam cítiť, že Košice boli naozaj radi, že majú takýto event konečne, hej, že sa už niekto odhodlal po tom, že tam viacero eventov sa nie zrovna vydarilo. A bol som akože potešený aj zo zápasov, ako prebiehali, aj však Fabšo s oným. S Joltonom. Áno, s Joltonom, takže popiči. A tam som videl, že si užívala jeho taneček už na konci, že? Akurát bola kamera a ty si tak pozadí pieskal, Tomino tak nohou, tiež dúbkal. Áno, Hani to vie doznať, tieto veci. Takže to ma tak potešilo. To proste už tá atmosféra na mieste, tak ťa poletí, no. Potrebuješ si nejako skrátiť ten čas. Keby tam taká atmosféra nebola, by si ju vytvoril. Tým tlieskaním určite. Ja som sa potreboval nejako mentálne pripraviť na to, že Tomáš bol rozhodnutý, že po evente ideme hneď naspäť do Bratislavy. No tak k tomu mám niečo povedať. Ja som šoferoval hneď naspäť, tiež bolo to veľmi zaujímavé, nemôžem tu popisovať tú cestu, ale bolo to zaujímavé veľmi a bolo to náročné moc. Vy ste aj cestu mali zaujímavú z Frankfurtu, vy ste hneď po turnaji išli? Ešte tretíkrát to povedz a povieš to správne. Frankfurtu. Akože takto, poviem, že idem si. Samozrejme som vždycky nastavený tak, že najdôležitejšie je proste fighter a zápasník a vždycky sa chováme podľa toho, čo povie on, lebo to je jeho deň a jeho chvíľa a proste my sme tam preňho, ale mám tendenciu mať vždycky chcenie po zápase ísť domov, nech sme kdekoľvek, tak samozrejme, keby sme boli niekde vonom, v Kambodži, alebo neviem kde, tak akože chcem ísť minimálne na hotel, okay. ale vždycky chceme ísť. A vlastne je to tak, že všetci, lebo to vždycky, akí si, tak takí ľudia sú okolo teba a vlastne vždycky chceme ísť, pokiaľ sa to dá, chceme ísť domov, takže mali sme dobré auto, všetko bolo vlastne, auto sme mali. Stačí. Ale dobre, vďaka nám. A išli sme pohodlne domov a pohodlne som šoferoval. A vráťme sa ešte späť. Šoferoval vlastne Jakub. Jakub šoferoval cestou naspäť. Teraz super Košic, driver z Frankfurtu. Frankfurtu? Dobre. Áno, navrhujem sa vrátiť, hej. Sorry, prepáč. Ešte on sa nevyjadril. Ale vôbec nepozeráme, to ani nemusíme. Ale našťastie bol som na tom turnaji. Áno, našťastie si tam bol, takže si to videl. Ako, ja som si nemyslel, že sa dožijem niekedy proste eventu, kde bude Kamil Minda v hlavnom zápase, hej, ale túto Stalo sa vlastne aj to, čo sme očakávali, že sa stane na konci dňa, ale spôsobil tam premiestný proste jeden veľký infarkt, kde na sekundu alebo dve možno ho naozaj vypol, hej. Možno ho prebral až ten pád na zem, to znamená, že tam kebyže je nejaký citlivejší rozhodca, ktorý nedá priestor na vydýchanie sa možnému, tak to mohol kľudne aj ukončiť a keby si pozerali ten záber, ako padá na tú zem cez tú nohu, tak tam bolo teda evidentné. To bolo niečo jak Fedor s Hendersonom, hej. Tiež na sekundu tam si vypnutý a potom sa sťažoval. To znamená, že takto, nechal to tam, Minda potom dostal infarkt, hej, ako to už býva. Tak ale akože na ťažké váhy. Ja musím povedať, že viem sa myslím si, že sa viem odosobňovať a pozrieť sa na fight, akože ne akože teraz, že som bol fighter a tréner a neviem čo, to proste muselo hociakého diváka proste vtiahnuť, že to bolo super. To bolo úplne tip-top, ale si úplne videl, jak on z Fulmantu nevedel už nič robiť, hej, že on bol tak vysilený a toto akože sa stáva v jeho zápasoch, že sa proste už nejaký v tom druhom kole úplne vysíli, no a Tomáš Možný dokázal proste ostať hlavou v zápase. Dokázal nemožné. Ustál nesmysl, jo. a vyhral, takže pre košického diváka tak úplne ideálny záver.
Takže ja hodnotím veľmi pozitívne tú akciu a som zvedavý teraz, čo priniesie Brno. Ale však o tom potom. A ty? Dobrá akcia. Okay. Naozaj tam bolo dosť ľudí. To je fakt brutálne. Bolo tam dosť ľudí a mne sa najviac páčili tie, nezabudnem, tanečky? Ne, ale ja si vždy idem, keď mám dobrú nástupovku, ja si to idem aj v ringu, ja si tam poklepkávam a tak. Ja sa tam vždy tak akože vnesiem, ale od Keďucha, ako sa volá mladý? Toporcer? Dominik Toporcer, on tam ďakoval svojmu trénerovi strikingu. Teraz ako nič proti, hej, a to sú pre také úsmevné, lebo on čo skúsil, tomu nevyšlo a všetko pochytal hore. Ale tak mu ďakoval. Ale jasné, len je to tak, že to som si zapamätal, že to proste, že tréner strikingu a samozrejme kondičný tréner Mindu a takéto proste, ja si chytám tieto kuriozitky. Ale musím povedať, že fakt, mňa prekvapilo naozaj, že dosť ľudí bolo. Neviem, to bolo tak fakt rozmiestnené, dobre, že to vyzeralo, ale aj atmosféra, naozaj tí ľudia, ten možného záver, to bola pecka úplne. To bolo šupa. Akože myslím, že organizátorom to už lepšie výsť nemohlo. Asi ne, no. Aj ten Wittner predtým mal to káočko 22 sekundové. Takže veľmi zaujímavé. Dobre, to máme prebrané toto a ja som chcel zároveň prejsť teda k tvojmu ďalšiemu zverencovi, Marekovi Bartlovi. Vo Frankfurte. A raz to príde. Keby som mal frankfurtský knedlík. Frankfurtskú klobásu. Frankfurt. V tom meste Frankfurt bol teda zápas. A tam bol teda Marek Bartl, ktorý mal v priebehu mesiaca druhý zápas. Či jak to má? Áno. No, to je taká bolestivá téma. A k tomu zápasu čo? Teda, aby ľudia vedeli, možno ktorí tu nevideli, nedopadlo to podľa predstav, prehra išla na stranu teda Mareka Bartla. No polož konkrétnu otázku. Na začiatku. Akože, akože tak normálne určite, tak ja neviem, nejsom z toho spokojný, ako keby som to mal sa posadiť doteraz, akože chceš odo mňa nejakú takú, že mám sa posadiť do role teraz, že no tak, ak si to opísal s tým Jacobom, tak kľudne tak s Marekom. No, nie som akože spokojný z výkonu. Ja som hovoril, že to podľa mňa nie je dobrý nápad, ako keby. Kvôli čomu? No, lebo proste nechudne 2 kila, ako keby, hej, chudne akože celkom raketu vždycky a behom 1 mesiaca to robiť 2-krát, to není akože na to telo easy, ale tak to už je jedno. Druhá strana mince proste absolútne, ja doznávam Mareka, prehral 30 zápasov v rade, je to absolútny frajer a nech si, každý má právo na svoj názor a má nejakú subjektivitu v sebe, ale akože on je proste fakt, že warrior, on aj na úkor prehry sa proste bude byť, hej, že tak to je. Aj keby mal prehrať, ale nech toho to stojí proste rozkrvavenú hlavu, odtrhnuté koleno, hocičo a toto ja akože absolútne doznávam, však akože nikto nechce chodiť prehrávať, hej, na zápasy, pokiaľ si ideme porovnávať síly na nejakých a ísť po nejakých rebríčkoch a tieto veci, ale akože on určite nie je taktik a je proste bijec. No ale nie som tam spokojný z tohto pohľadu, že vlastne za to mohlo to. Je iné, keď ten super na teba akože vyslovene má a ty proste prehráš, hej, že, ale potom je iné, keď prehráš ako keby kvôli svojim nejakým svojim neduhom alebo svojim chýbám, môžeme to nazvať, ale vieš, tam boli veci, že na zemi bol lepší, v postoji bol lepší, v postoji ho aj nahulil, na zemi ty kokos rôzne veci, ale on tak bol akože si myslím, že vyflusnutý, že on to nevedel, lebo však aj ten druhý super akože chce bojovať, aj keď je slabší, tak on bude proste ti zapričiňovať k tomu ukončeniu a to aj robil ten jeho super a proste mal na to, tým pádom ty musíš vlastne v tých určitých pozíciách vedieť zotrvať proste, ako keby, či je to pozícia, nemyslím pozícia len škrťatia alebo niečo, ale v postoji, že nahulil som ho, tak teraz proste však on s tým bojuje nejakým spôsobom, pokiaľ nepadne kabela, tak ja sa musím znovu dopracovať k tomu, aby som to dokončil ako keby a na to všetko treba proste mať energiu ako keby a tu on nemal a vlastne tam mu odchádzala a vlastne tam potom ťahal úplne za opačný koniec ako keby. Ako nebáme sa o tom, že zápas to bol podľa mňa akože
to bol zase atraktívny, divácky a tak, ale keď budeme riešiť nejaké, teraz, že či sme smutní z prehry, výhry, tak akože neteším sa z toho, no. Ale zase teším, že Marek je v pohode, fakt sme očakávali, lebo on tam išiel asi má na hlave, ja neviem koľko, 12 kat, neviem koľko proste štíchov. Mysleli sme si, že vlastne to bola krátka doba na to, že myslím si, že ho to vlastne, taká bola aj taktika, že proste, aby išiel hneď na zem, aby sa s ním nebil v postoji, lebo mu to nezačne zbytočne krvácať, nech to nezastaví rozhodca. Ale to ako keby vydržali to tie štíchy a som rád, že mu nič také horšie ako keby zdravotne není a tak z tohto sa teším, no samozrejme, že to je vždycky prvoradé to zdravie. Tak Marek je vždy zárukou dobrého zápasu, si myslím. Áno. Takže to je paradička. Dobre, toto máme našu domácu scénu. Môžeme sa vrátiť k tomu najaktuálnejšiemu. Včera teda sme videli UFC, veľmi zaujímavé. Chalani, Tomi, kľudne od teba môžeme začať. Pozeral? Komentoval niečo? Nič? Nie, však bol DFN-ku. Jaj, OK, tak môžeme začať tým, nech dáme slovo tebe. Ty si tam mal na starosti iba MMA zápasy, alebo si aj tie postojové? Len MMA a postoje tam riešili tí skúsená partia okolo Igora Šmida. A DFN, myslím si, že zápasy kvalita, ľudí pomenej, strašná zima. Strašná zima. Aj na konci, lebo viem, že na začiatku to hovorili. Furt bola zima to. OK. Ja preto hovorím, moc som tých postových zápasov nevidel okrem posledných dvoch. Tam bol Tutura Fernández. Tutura a Roušal s tým tajcom. Hej, lebo to som išiel na kávu, že niečo teplé, lebo fakt tam bola neuveriteľná kosa. No, že to je jedno, takže tých postových som moc nevidel, ale len som počul z haly Bystrica klasika, perfektná atmosféra, oni s tým žijú, s tým športom. Žilina a podľa mňa Žilina a Bystrica sú také úplne to. Asi tie meky týchto bojových športov na Slovensku. A za MMA veľmi dobrý výkon Smolkovej, strašné rozbitie toho chalania z Gabčíkova od toho Martinčana, čo vyzerá jak Arlovský. No a potom neuveriteľný ten lakec z otočky, čo dal. To bolo brutálne. Lengal a potom tú pecku dozadu, ešte tú pecku poisťovaciu. Dobrá akcia. Škoda, že menej ľudí. Niečo podobné mi to pripomínalo ako RFA, že menej ľudí, ale tá kvalita zápasov škoda. A mne to dáva ten obraz, že ľuďom nejde o tú kvalitu, idem o tú show a to je strašne škoda. Strašne škoda za mňa, no. Či menšie štádióny troška, alebo ne, možno to radšej menšie, asi nech to vyzerá plno ako je to prázdne, lebo naozaj kvalita, tam bola čo zápas, to bola fakt naozaj pecka. To si ale pekne povedal teraz, že naozaj, že ja to úplne tak badám, že ľuďom proste už ľuďom nejde o kvalitu proste, lebo už je toľko vecí majú k dispozícii, že oni nedokážu proste už do hĺbky vstúpiť a plitko k všetkému akože prístupujú. Kedy sa to zmenilo podľa teba? Že kedy prišlo niečo takéto? Akože v rámci bojových športov. Ale to nejde o bojové športy. To není akože pointa, to gro je proste úplne všetko. Proste ide o to, že všetko je proste strašne veľa a ľudia na to nemajú ako keby kapacitu mozgovú, proste naozaj sa tým akože naozaj úprimne zaoberať. Rozumieš ma, že to je tak počnú s jedlom, proste s kvalitnými výrobkami, proste všetkým. Že fakt, že ten človek to tak na ňo všetko skáče odčade, že on proste ako keby, ja to teraz neospravedlňujem, iba ja hovorím svoje akože jak si to vysvetľujem ja sám, že proste ľudia nemajú čas sa tými vecami zaoberať, takže vlastne čo im ako keby nejakým výzorom ich zaujme, keby, že, tak do toho sa posadia, vieš, ako keby. Ale kvalita to není momentálne a v tých bojových športoch, vieš, že však je to presne tak, čím lepší príbeh, tým lepší event. Proste vieš, a motanice, proste to má byť tak, že v mojom ponímaní, ale dobre, nebol by som dobrý akože biznismen v tomto. Proste chápeš, že na môj zápas, alebo ne na môj event, keby mali dojsť iba, že traja ľudia, ale čo ich to naozaj zaujíma. Naozaj, že ich to zaujíma. Hej, že naozaj, že aj sa vyznajú, aj vedia cca, čo je čo a jak je, tak to budem robiť najradšej pre tých troch, jak pre 30,000, ktorí tam dojdú kvôli tomu, že ja neviem, tam pobehuje nejaký maskot. Okay. Alebo ja neviem, že je to v móde, chápeš ma. Takže ja to mám tak, ale ja som není akože vôbec podľa mňa reprezentatívny biznismen, takže, ale ja to vnímam takto, že preto sa to deje.
OK. My sme boli svedkami aj PML akcie v Kráľovke, kde to bolo tiež trošku plnšie, aspoň podľa fotiek, neviem, jak to bolo v skutočnosti. Zápasy tam boli tiež veľmi atraktívne a to je ďalšia vec, čo sa udiala a môžeme teda raz prejsť k tomu UFC, čo je taká čerstvá téma, chalani. Hani, kľudne začni ty s týmito, že čo si sledoval, čo ťa zaujalo na tomto. Tak sledoval som od Muradovho zápasu, hej, a potom som preskočil teda až na Benila Dariuša a potom tie ďalšie zápasy, hej, som preskočil vlastne aj ten prvý ženský zápas na hlavnej karte. No a osobne som bol najviac zvedavý na posledné 3 zápasy. Áno, teda Sugar Sean proti Petrovi Janovi, potom TJ Dillashaw proti onemu Sterlingovi a samozrejme hlavný zápas Olivera proti Makachevu. Tak asi logicky sa vyjadrím k Petrovi Janovi a Sugar Seanovi. Nejako som evidujem kritiku na bodové rozhodnutie. Ja som si to zatiaľ celé úplne nebodoval. Áno, pozeral som si to už dneska znova a asi sa to láme na tom prvom kole. Celé. Druhé kolo vzhľadom na to jedno nahúlenie by malo ísť na stranu Sugar Seana, tretie na stranu Petra Jana a vlastne o to ťažšie je potom vysvetľovať nejaké tie rozhodnutia rozhodcov, keď ešte ten, čo prehrá, ešte vyhrá to posledné kolo, že to majú akože tak čerstvo tí ľudia v pamäti, ale však bol to split, hej, to znamená, že sami rozhodcovia sa na tom nezhodli a v tom prvom kole tam vyslovene musíš teda si rozložiť tie bodovacie kritériá a rozhodnúť sa, teda, čo je pre teba viac. Nakoľko je tam teda efektívny striking, efektívny grappling, ako náhle si tie dve vyrovnané, až potom môžeš prejsť k tomu, čo je teda tá kontrola oktagónu a efektívna agresivita. Môžeme sa baviť hneď na začiatku, že tá efektívna agresivita tu bola od začiatku na strane Petra Jana, áno, teda, že vlastne to tlačenie a takéto, ten chtíč, hej, lenže to by malo byť len ako také pomocné kritérium. No a čo tu potom bolo? Čo som ja tak zaznamenal, boli také tie tri tie povestné zadné Sugar Seana, síce nejako extra neotriasli, viditeľne, hej, maximálne teda nejako tak, že si ustúpil alebo takéto niečo. Ešte tam bol jeden taký vyslovene jab, čo tam bolo počuť aj vidieť, ale znova, nebolo také, jak v tom druhom kole, že bolo vidno teda, že naozaj, že je otrasený. Tak v tom prvom kole si musel teraz zhodnotiť, že čo je viac. Myslím si, že ten postoj bol výraznejší a čo sa týka toho damageu, tak išiel na stranu Sugar Seana. Lenže bolo tam, jedno tam bolo jasné, ubranie takedownu, to je pomocné kritérium, kontrola oktagonu, čo ide potom na konci kola v prípade vyrovnaného pre Sugar Seana. Hej, potom tam ale bol jeden úspešný takedown, kde boli cca minútu na zemi, ale na tej zemi áno, stabilizoval si pozíciu, to znamená, že ten takedown sa už ráta, ale stále tam bola teda aj nejaká tá reakcia, tá akcia zo spodu, zo strany Sugar Seana a ten ground and pound, ktorý zhora vykonal, ktorý zhora robil Petr Jan, zase nebol až taký nejaký presvedčivý alebo taký, že by robil nejaký damage, že by reálne zavaril tomu Sugar Seanovi. To znamená, že viem si predstaviť to kolo, aby išlo aj tam. Práve v tom závere to začal ešte znova na tie ruky preberať Sugar Sean. A potom zase druhé kolo, opäť. Bolo tam nahúlenie také viditeľné z jednej strany, ale potom tam bolo padnutie po úderi. Keď si to pozrieš z replayu, nebolo to vyslovené, že po úderi. Hej, on dostal úder a potom tak zakročil a on potom sa akoby, že pod kola padol. Opäť, je to, že čo je pre teba v tomto momente viac. To, že stáva a tieto veci z tých takedownov a z tej zeme, tak je to o tom, že či tam stabilizoval tú pozíciu, to, že ho dá na zem, to je úplne jedno. Pokiaľ tú pozíciu tam nezastabilizuje, nespraví tam nejaký teda viditeľný damage, ktorý by bol viac ako to, čo sa udialo v postoji, tak je to jedno. No. Tam bol aj cut, nie? Áno, ale na ten cut by sa kvázi nemalo nejako prihľadať, pokiaľ to nebolo vyslovene po nejakom úderi, hej, čo samozrejme
samozrejme bolo a tým pádom ti to iba potvrdí, že ten úder naozaj sadol dobre a tak ďalej, že iba to potvrdí, že ten kontakt tam bol a môže to byť potom už iba nejaké to pomocné kritérium potom na konci dňa, také nejaké neoficiálne, hej, že len sa na to pozeráš. Ale teda bohužiaľ, tesný zápas. Ja keď som toto ako divácky vnímal včera, tak som myslel som si, že Jan, ale nebol som prekvapený, keď to dali onemu, keď to dali Sugar Seanovi, hej. Lebo práve tie údery, hej, ako sme sa už miliónkrát bavili, tí bodoví rodcovia sú na 3 rôznych miestach, každý to sleduje z 3 rôznych uhlov. Keď toto bolo vyslovene pri jednom z tých rozhodcov a ten videl, dajme tomu, že tá zadná nedopadla tak dobre, tak on si ju nejako extra nezaznačil. Ale z pohľadu tých ďalších dvoch, ktorí to nevideli úplne dobre a videli tam teda, počuli, ako to padlo a tieto veci, tak oni si to zaznačili ako výrazný úder v tom kole a možno aj to tam presvedčilo potom, na základe čoho to kolo dali práve Sugar Seanovi. To znamená, že treba sa na takto pozerať a keď už sú tesné zápasy, tak snažím sa nebyť prekvapený, nech je to teda akokoľvek. Ale pokiaľ si to vyslovene sám nenabodujem, tak to ako nejakú vyslovene krádež považovať nebudem. Takže skúsiš to bodovanie a potom sa pochváliš fanúšikom? Ja osobne predpokladám, že v najbližších dňoch to bude normálne dané do našej rodcovskej skupiny, ktorú vedie Jakub Miller a dá to nabodovať všetkým. Som o tom tak na 80% presvedčený, že ten zápas tam bude na bodovanie, takže potom normálne ti dám aj, že ako sa stanovisko k tomu zápasu zo strany rozhodcov československých a môžem sa potom ešte raz k tomu vrátiť. Ale keď odmyslíme si toto, tak zápas to bol brutálny. Jasné, super. A rovnako aj tie zvyšné 2 zápasy, samozrejme fajn, jasné, škoda. TJ-a potom samozrejme boli potom o tom tak troška polemika, troška to vyčítal Sterling onemu, Sterling TJ-ovi, tak čo, tak nastúpal do toho zápasu s tým ramenom, alebo som ti to rameno v tom zápase akože poškodili a tak teda, vieš, že ty budeš po zápase hneď hovoriť, že som mal zranené rameno, tak ale prečo si ho mal zranené, hej? Lebo si ho ty nedoliečil vo svojej nejakej príprave alebo čo, lebo si bral predtým steroidy a teraz ja som ti to práve grapplingom, svojim prechádzaním, na zemi, som ti ho dal von. To znamená, že čo? Tak ja som ten zápas vyhral svojimi nejakými spôsobmi, svojim grapplingom a nesnaž sa nejako znevažovať tento môj výkon tvojim zranením, ktoré si asi zanedbal, lebo proste už si ním poznačený. No a potom hlavný zápas, tak držal som Oliverovi a ukázalo sa teda, že tá Islam asi není len taký hype, no. Tam aj prišla hneď teda nejaká výzva k Volkanovskému. Tak áno, bolo známe teda, že je náhradník. V tom zápase, keby ktokoľvek nespravil váhu, tak tam naskočí Volkanovský, čo síce troška zapájali Benila Dariuša, lebo pôvodne to slúbili jemu, toto náhradnícky spot a potom dali vlastne Volkanovského a teda dalo sa asi čakať, že toto bude potom ďalší krok. OK. Iggy, ty si čo z týchto zápasov sledoval? Alebo teda povedz mi ty k tomu Janovi niečo. To je, myslím, tiež som videl Muradova a tento je asi iba zápas jeden. Tak ja som to vnímal tak, toto teraz, čo som tu počúval, tak to bola úplná podrobná analýza, takže takto som sa na to teda nepozeral. Takže pozeral som sa na to okom diváka. A v mojom ponímaní proste som videl, že bolo to tesné a bol to super zápas a proste fandil som Janovi, takže to tiež zohráva akože nejakú úlohu, ale videl som proste vyhrať Jana. V mojom ponímaní, akože ja som to už tu sme sa o tom bavili, že môžeme sa baviť o tom, že postoj bol narovnako, ako keby, hej, že aj z jednej a z druhej strany sa tam niečo dialo. Ale potom, čo sa týka, akože, kde sa odohrával väčšinou ten zápas, akože na zemi nejaká kontrola veci a dopracovanie, ako keby, alebo snaženie sa dopracovať na tú zem. Zase druhá strana, jasne, že on sa furt stával a akože bol schopný, to vôbec, ne, že by bol nejaký nemožný. Ale u mňa ako vždy, keď sa pozerám na ten zápas, tak chcenie bolo na 100% u Prejana. Takže ja som to ponímal tak, že akože mal by vyhrať Jan. No.
A keď vyhral teda O'Malley, tak nebol som akože prekvapený, ale bral som to tak, že hrá to akože jeho meno lepšie do karát, aby vyhral on. Takže lebo to nebolo zas, ale akože takto, aby to vôbec tiež to neponímam, že okradnutie, bol to tesný zápas, hej, ale pri takom tesnom zápase som to bral tak, že je priateľnejšie, aby vyhral teda on. Okay. A Jan si ťa čím získal, že si fandil práve jemu? Tak získal, mne sa ľúbi jeho štýl, akože to je jediné, akože on si ma získal jedine nejakým športovým výkonom, ktorý podáva, či už ľúbi sa mi, jak trénuje, ľúbi sa mi, jak zápasí a to je pointa. OK. Tomi, ty niečo k tejto téme UFC? Zaregistroval som výsledky, viem prečo netipujem. A tak v našej súťaži si prvý. Ujasnil som si to. Je to možné. Prekvapilo ma tam, že Brady pomerne úplne jednoducho prehral s tým Belalom. Okay. Ja som dosť favorizoval toho práve Bradleyho, favorizoval Chookagian, tá Fiora ju porazila, favorizoval som Jana, čo som myslel, že bude pre neho úplne ľahká cesta. Opak bol pravdou, favorizoval som Oliveiru, opak bol pravdou. Favorizovanie ti ide. Jediný, kto išiel, mi bol Sterling, takže ešte som favorizoval Belala, Dariuša. A ten mi vyšiel a ja osobne by som veľmi rád videl Dariuša s Makhačevom, ale obávam sa, že ten Makhačev, proste ten štýl, to judo, ten zápas, alebo sambo dokopy, keď to zoberieme, tá fyzická kontrola, strašne fyzická kontrola je tam, to jutsu, OK, to je tiež dobré určite, ale tá fyzická kontrola, ktorá proste je tým zápasením a tým judo, čo tam proste to sambo obsahuje, čo bohužiaľ BJJ nemá. Je to viac taká hra, naozaj to BJJ, tá fyzická príprava proste, asi to fakt, nedá sa to oklamať. No. Je to brutálne, akože ja som úplne, že je to absolútny brutál, že presne, že fyzické výkonnosti, to je abnormálne a možno ne pre každého akože pozerateľné a priateľné, ale je to proste, ja to akože doznávam úplne, je to brutál, úplný. Sa mi to ľúbi strašne. Že tá brutálna, akože fyzická ľudská sila, jak sa dá využiť, ako keby v tom boji. Fakt parádne. To Islám ukázal, no, takže sme zvedaví, že čo bude ďalej preňho. Ja ešte otázočku, že či náhodou neviete nič bližšie ohľadom toho Čimajeva s tým vlastne bratrancom Chabiba, že oni čo sa tam potom, že o čo išlo, no, že neviete. A vôbec. A oni už predtým niečo spolu mali. Ja som sa nedočítal k ničomu takému bližšiemu. Hani asi bude vedieť, oni v minulosti niečo mali spolu už, nie? Neviem ti povedať, neviem. OK. S kým s Čimajevom si mal niečo? To neviem, to som nechcel otvoriť tú tému. To môžeme na budúce. Sme si nesadli hovoriť. To pod Michalskou, to si pamätám. On tam driftoval, ne? A ja, že kľúdo pičeš ako nočný prúd. A on kúse trúbil. Hore pri Alize, ja viem, presne. No, tak to sme mohli tiež poriešiť, nevadí na budúce. Dobre, ešte ďalšia taká vec, že Jiří Procházka teda pozná dátum svojej prvej obhajoby, 10.12. Vybral si opäť supera, teda Teixeiru, Glovera, ale to sa môžeme k tomu vrátiť v ďalšej epizóde, len to je jedna tiež taká novinka. Že je to official. Áno, presne je tak. Je to super. Dobre, a môžeme prejsť teda na hlavné témy, na nášho hostia, Igora Daniša. Potom teraz len ideme na to. No. Kámo, už nemáš čas. Máme. Nebo, ešte ty máš nejaké prichystané veci, nie? Ne, už nemám, už to ide. To si vyčerpal? Samo to dobre, ide. Super. Dobre, taká otázočka na začiatku. Veľa ľudí možno ani nevie, že čo sú to Team Hroty. Vedel by si nám to popísať? Prosím. Akože Team Hroty, čo sú? Jak to vzniklo a vlastne čo si ľudia pod tým môžu predstavovať, že Team Hroty? To bolo akože, jak to vzniklo, nebudem dopodrobná vysvetľovať. Škoda. Ale bola to na jednom podujatí, kde sme teda boli počas korony, kde jeden z nás zápasil, tak padal, akože stali sa tam také vyhrotené situácie určité a vlastne prišlo k tomu, že medzi akože 2-3 tímami ako keby, no a jeden aktér alebo človek to natáčal bez toho, aby sme sa to my dozvedeli a postol to na sociálnu sieť a on to tam nejak nazval, že sa to tady hrotí. No ja vôbec neviem o čom.
No to je akože... Akože konflikt, bol nejaký konflikt? Či... No taký, akože nejaké... A kde to bolo? No akože ja som to tak, myslím, že som to tak, nechcem to konkretizovať. Akože, aha, dobre, ja som nevedel, že čo tu... Ja už som na to išiel, úplne som... Akože mám to konkretizovať, bolo to na oktagone, čak dobre. Bolo to na oktagone a vlastne medzi, jak v pevnosti Brno, jak začala pevnosť Brno sa vytvárať a vlastne... Aj otec Furas tam bol všetko. Paklič. No a boli tam také roztržky, ako keby, to už úplne nebudem konkretizovať, Nie to na tebe. Ale vlastne na konci tam došlo k takému niečomu, že sa teda dozvedel jeden z nás, že ho niekto natočil a dozvedel sa, že aj kto, tak za ním išiel a jasne mu to vysvetľoval, že toto sa teda nerobí, no húčal proste na celú mu do ksichtu a ten druhý bol z toho taký trošku, ne že výstrašne zaskočený, no a mu tak húčal na celú tú chodbu, že či chce, aby mu ukázal, že čo sú hroty. A zdôrazňoval to asi 10-krát po sebe, no a celé to išlo potom, celé tie 3 dní, čo sme tam trávali, 4, ako keby tak to išlo v tomto duchu. My sme tam trénovali na izbe, fakt, myslím, že sme budili všetkých, sme lapovali aj o 12. v noci a fakt to bolo akože také veľmi, veľmi vyhrotené celé a tak sme si to tak, akože by sa to tak nieslo stále, že hroty, tak sme si povedali, že sme tým hroty. Tak, krásne vysvetlenie tohto celého. Dobre, na začiatku som teda spomínal všetky tvoje úspechy. Vieme si povedať nejak cestu k týmto svetovým opaskom, že jak sa tieto príležitosti k tebe dostali. Môžeme vybrať konkrétne nejaký jeden? Neviem, že čo je z tých viacerých pre teba taký ten highlight? Nemám akože ja v živote nič takto nastavené ako nejaké highlighty. Okay. Celý môj život je highlight. Akože môžeme to tak nazvať, nie? Ale asi som toto všetko niekde už hovoril v rôznych podcastoch. Takže si vyber sám a môžem... Akože keď to už bolo spomínané, tak nemusíme? Bolo, ale akože, že jak som sa k čomu dostal, vieš, že každý... Lebo predsa len ty si vlastne Európan a tieto väčšina týchto zápasov bolo... mal si v Bangkoku jeden, nie? V Bangkoku, dva v Hongkongu. No, a jak sa Európan dostane k takýmto obrovským príležitostiam? Zabojovať o jedných z najprestížnejších opaskov. To bude teraz dlho, ale kámo, to preťahnem. Tak dobre, tak poďme iba k jednomu. Poďme k tomu VMC. Ne, tak všetko je to o tom, akože istom, ako keby, to bol taký svit, že keď som začínal trénovať, to bol môj prvý tento pán, ja ho za to najviac si ho furt na to budem spomínať, kým mi niekto nevytrieska úplne hlavu, tak vždy si na neho budem pamätať. Absolútne som ho doznávam a uznávam od prvej chvíle, čo som ho zbadal, ja to tu môžem presne opísať. Sme sa stretávali na Prokofievej, v Petržalke, na parketách sme trénovali, kde sme mali furt pricvknuté prsty a mozole, krvavé proste, šlapaje po nás ostávali a vždycky pondelok, streda, piatok to bol jediný asi, čo ja som vtedy vedel v tej dobe, z rok 2000, ja už ani neviem čo, to bolo 6, 7, proste Muay Thai, Hanuman a ja som tam došiel a myslím, že a bol som ako nováčik, ako nový, oni tam už nejak fungovali, ale on akurát došiel takisto so mnou, ako keby v tom nejakom úseku, že takisto bol asi nováčik, taký nábor. A ja som sa úplne do ňoho akože zapozeral, akože to musím takto povedať. Ale v takom, lebo takto, aby som to ujasnil. Ja som išiel proste robiť ten šport, to som tiež už hovoril proste preto, že som bol proste, šíbalo mi blablabla a chcel som byť akože v pohodičke, tak nedošiel som si proste na ten šport nič dokazovať, hej, a teraz som tam došiel a tam akože fakt bol testosterón absolútny, ale však dobre, žiadne predsudky som nemal a boli tam fakt akože v tej dobe fakt rôzne subkultúry sa tam nachádzali. No a tento človek tam bol. A proste to, ja keď som videl... Touto tričku? Ne, no vinom, ale proste presne tento, že to bolo brutálne, hej, že on to, čo akože ten kľud, ktorý on dokázal, od prvej chvíle to ešte nič nevedel, to som iba videl, že to boli náciky a som si to hneď na ňom všimol, že do ňoho bušili, hej, lebo to bol vtedy, tam si došiel a hneď ťa chcel každý zabiť a zbiť. A ak sa povie, že to bolo sito,
Ale to, čo s jakým kľudom on všetko znášal, to bolo tak pekné, akože naozaj, že úplne on si vedel zachovať proste kľud, proste pohodu, potom keď mal niečo robiť, sa na to sústredil, ja som to hneď videl, akože to na mňa zapôsobilo a potom som akože ho aj vyhľadával nejakého sparring partnera, ale on nebol takýto veľký, ani nebuchal vždycky úplne ťažkú váhu, myslím, že to bola 8-1, 8-4 dokonca. Tam som začal, no. No, takže my sme, a ja som bol tiež v takej váhe ináč, takže tak sme spolu trénovali. No a bola taká, to nebola doba, že kde bolo, že teraz na každom rohu bolo všetko a zápasy, že by sa diali nejako a bla bla bla. A ja keď som potom pričuchol proste k tým zápasom a ma to strašne bavilo a potom som akože si aj uvedomil, že by som v tom aj niečo chcel dosiahnuť, tak som vedel, že tu není ako keby, není kde, není jak. A keď aj bolo, tak to bolo akože úplne, že to je toho cesta a toho, ten zápas, akože však normálne, logicky. Tak som sa proste zobral a akože to, čo trénujem, tak chcem ísť tam zápasiť a tam to robiť, kde to vzniklo. Tak som išiel do Tajska. No a tak keď si v tom Tajsku, tak tam je viacej možností, viacej promotérov, viacej zápasníkov, viacej inventov, viacej všetkého, tak som sa k tomu akože dostal. Samozrejme, musel som to aj kvalitatívne nejak, nemohlo to byť len tak, že ideš ty, ale tak bolo to, že mnoho zápasov na miestnych štadiónoch a potom chvála Pánu Bohu sa mi doprialo, že som mohol zápasiť aj na Lumpiny, Rajadamnem, Omnoj, proste všetky tie štály, keď som mal na to ešte aj váhu, potom neskôr som už nemohol. No a keďže sa mi nejakým spôsobom ako keby darilo, plus chodili stále tí ľudia do tých, tí, čo vyberajú tých zápasníkov, tak chodili do tých gymov a pozerať sa, že kto tam je a samozrejme aj to bolo zaujímavé, že som tam akože beloch, ako keby v tej dobe ich tam nebolo, že jak teraz, že kopy, hej. Tak sa mi to ako keby, že všetko so všetkým, tak aj sa mi darilo, aj som veľa trénoval, aj som bol akože zaujímavý, aj som mal čo ukázať a proste mal som nejaké výsledky tam u nich, ako keby, hej, v tej danej krajine, tak proste sa mi pošťastilo a ponúkli mi takúto možnosť a som ju využil. Počnúť z prvú, druhú a keď sa pýtal na tú tretiu, tak to bolo tak, že ja som mal ten zápas ponúknutý už predtým, ale počas toho som utrpel ťažké KO poviem príklad, že povedali mi o tom zápase, že či ho chcem, ja neviem, 3 mesiace dopredu a ja behom tých 3 mesiacov, ako keby tak v rámci tej prípravy som zobral zápas, niekedy v polke a išiel som do Poľska na zápas, kde som dostal akože strašnú vypínačku, brutálnu. To bolo v klietke, že vtedy? To bolo v klietke, hej. A som sa prebral až v nemocnici. No a tak som volal teda tomu promotoru, že bohužiaľ je mi to ľúto, ale akože že zase až ako tak sa mám rád a že nebolo by moc rozumné, aby som išiel teraz o ďalšie 2 týždne na ďalší zápas, že bohužiaľ že to je v poriadku, lebo ja s ním mal som veľmi dobrý vzťah, alebo mám s tým usporiadateľom a povedal mi, že mi to prehodí na ďalší event. Ja, že tak Ktorý o ďalší týždeň, ne? Ne, to je tá jednotka, akože to je veľký event a býval teda aspoň veľký event a proste to býva každého pol roka, každé 3 mesiace to bývalo. No a neviem, jak sa tomu darí teraz a či to ešte vlastne funguje. To bolo vlastne v Bratislave, vtedy Žák tam zestrelil Erika Kostánka. Áno. Strašný, áno. No a vtedy sa Žákovi vlastne, on je ako jediný, že má to bola, neviem, či aké váhovke to bolo v 8-4, že má vôbec akože ten titul, lebo I1, lebo to vtedy nebolo. A toto bola bomba. A toto bola prvá 7-7, ako keby, alebo teda druhý event o 7-7 v rámci toho I1 ako keby championship a tak mi to ponúkli, že teda mi to prehodia, že super. No a tak som sa na to dával som sa dokopy akože z toho KOčka, začal som teda znovu trénovať, ale nešlo všetko podľa predstav a potom som sa ako keby úplne som tak chytil taký hec, zo dňa na deň som sa zobral, odišiel som proste do Tajska za svojím trénerom tedajším a fakt pripravil som sa na ten zápas proste reálne, že pripravil za 4 týždne a vyhral som titul, vďaka Bohu. A... To sa písal rok 2018, nie? Áno. A to bol tvoj posledný zápas mimo Slovenska, teda Česka? Takto v tajskom? Či mal si ešte potom nejaký? Nemal som.
A keď už máš toľko titulov, tak stalo sa ti, že si bol aj v titulovom, ktorý si nevyhral, alebo všetky si vyhral? Áno, stalo. Stalo sa mi raz som išiel nezmyselne, akože fakt som nechcel to už robiť. Keď som išiel prvýkrát, som išiel do toho turnaju o ten opasok I1 WMC, čo tam je z roku 2013. To bol naozaj akože môj sen, veľký, z určitej fázy, to sa stalo môjim snom, sa tam dostať a som si povedal, že som ochotný aj zomrieť, ako keby, a tým pádom aj urobiť tú váhu, akože to fakt, to je do 72 kg bolo a to je akože, bola vždycky pre mňa absolútne akože ťažké, veľmi raketa veľká. Ale som vtedy bol tak odhodlaný, že som si povedal, že ja to proste urobím preto všetko, urobil som tu 7-2, nebudem to tu rozoberať, čo všetko, podarilo sa mi. No, že potom prišlo zase, že znovu, a ja som povedal svojmu promotorovi, že to už nechcem robiť, že je to naozaj veľmi náročné a fakt mám z toho vážne aj zdravotné problémy z robenia takej váhy. A on žal, bla, to je jedno, a on to za mňa odklepol, že áno. A ja som proste taký, akože mohol som stále hovoriť ne, ale proste už som to tak bral, jak sa povie, že tvoj promotor je tvoja predĺžená ruka, alebo ja neviem, jak to nazvať. A proste keď sa to už povedalo, tak sa to povedalo. No lenže išiel som tam, chudol som vtedy fakt, že 22 kg. Ja som mal vtedy 94 kg. A naozaj, tam som vtedy prehral, to bolo hrozné, to bola katastrofa, mne vypli vtedy aj ladviny na 5 dní, musel som, fakt ťažké, to v nemocnici som skončil, hrozné. Nikdy to nikomu neodporúčam robiť takéto nezmysly, ešte aj som nemal žiadne dobré informácie podľa mňa, ako keby, ale aj tak 22 kg, proste to bolo moc. Takže vtedy, potom som bol bojovať o titul o jeden v Bulharsku a tam som tiež na body prehral. Hej. OK, dobre. Ty si teda, alebo chalani, chcete ešte k tomuto Tomike? Ja by som sa chcel spýtať na toho trénera tvojho tajského, lebo to je postavička sama o sebe. On teraz myslím, že City Chayama, ne? Alebo... Ne, Supermuna. Supermuna. Všetkých, ale. Že či by si mohol o ňom, lebo tí, čo ho poznajú alebo sledujú, tak to je naozaj taká zvláštna raketa, ten typek. Že či on naozaj je aj taký tvrdý, aj nelen na tých videách, ale naozaj, že je to hardcore úplne. Dobre, to je zás nadlhšie, ale ja to skúsim nejak inak. No, skrátene. No, to je ťažko. On nie je absolútne žiaden, takto, aby to bolo jasné, nie je žiaden herec. To, čo je tam, je aj naozaj. On je také v bežnom živote. Ešte to meno by sme mohli. Sutan Muang. Aha, dobre. A tréner Gae. Gae znamená akože zlý. Ako keby, ale to aj tiež by som k tomu mohol povedať, že prečo, blablabla. Ale jeho meno je Sutan Muang. Nickname tréner Gae. No, ale to chcem povedať, že on je taký aj naozaj ako keby, on je veľmi dobrý človek všetko, ale on vyžaduje proste, ako keby, on je priamy, hej, že priamočiari a takisto, a to, čo vyzerá na tom tréningu, čo on ukazuje, že to je niečo strašné, ne, to je len priama cesta k tomu, čo chceme získať. A ne každému to vyhovuje. A v dnešnej dobe nalejme si, jak sa povie, čistého vína, každý hľadá proste všetko možné, len neísť priamo k tomu, čomu treba ísť. Lebo ja som tak nejak navnímal, čo je v tých komentoch, a takže on není úplne naozaj že vhodný pre každého, ani z tých tajcov tvrdých, že on je vyslovený. No to hovorím, že je to také, že na to, že ak je on známy, tak nemá za sebou až asi toľko tých ľudí, no, známych fighterov. Bol som to bol môj vysnívaný človek, za ktorým som išiel už v roku 2013. Stretli sme sa tak, že ja som podpísal akurát kontrakt v Tajsku s jedným gymom a on, jak som ho podpísal, tak on akurát išiel takto s kuferami preč a ja, že kam idete, tréner, ne? Že však ja som prišiel sem hlavne kvôli vám, a on, že tu končím, tu nechce nikto naozaj trénovať. Odišiel. A tam vychoval, tam bolo v tej dobe proste asi 5-6 šampiónov, hej, že Brazílcov, ako keby, ale to je jedno brutálnych, dobrých. A tam naozaj, že keď s ním človek chce trénovať, musí spĺňať všetko, ako keby, čo on vyžaduje. Ako keby, hej. Ale on nemá s tým problém, že keď to človek nechce vyžadovať, tak to nechce vyžadovať. Ale potom nebude on upravovať svoju ponuku. To nerobí nikto. Tam neexistujú kompromisy. A všetko to pramení z toho, proste on bol hlavne, fakt on bol 10 rokov proste,
mních. Ale nelen tam ešte aj ten buddhistický mnísi, proste v tom Thajsku, tam sú tie vetvy rozdelené. On bol lesný mních. To znamená, že lesní mnísi sú väčšinou sami. Hej, že... Pohode, pokračuj. Prečo sa na to smie? Je to smiešné. No, je to smiešné? Čo má robiť? Ne, iba ma to zaujíma. Ne, že v pohode, ja to berem tak, že lesný mních. V pohode. Hej, lebo to sú rôzne vetvy. Iná kultúra, ja to berem úplne, no. Áno. No, a takže on má naozaj v rámci nejakej testy, má úplne na inej úrovni nejakú predstavu o tom, jak má fungovať disciplína, morálka. A tu aj teda vyžaduje ako keby. Takže tak je to asi, tak by som to skrátil. No. Tak to je. Ani v tejto téme. Ja som plne spokojný. Všetko vyčerpané, áno? Dobre sa počúva. To ťa nezaujalo? Tomu nechceš niečo? Zaujalo ma to, ale myslím si, že kto chce, tak ten si už pozistuje viac, čo znamená lesný mních. Áno, a môžeme pokračovať v našej debate. Okay. Naša debata bude pokračovať tým smerom, keďže si tréner a máš toho za sebou fakt veľké množstvo. Ako by v tvojich očiach mal vyzerať, že dokonalý bojovník? Nemám také niečo vôbec. Nemám akože vôbec nejakú predstavu, toto je, až by som sa cítil akože blbo, keby som si niečo takéto predstavoval. OK, a ty si o Jacobovi hovoril teda nejaké veci, čo sa ti na ňom páčia, tak čo nejakých takých 5 vlastností, ktoré sa tebe páčia na bojovníkovi? Nemusíme konkretizovať, o koho ide, ale proste, čo sa ti tak páči? Tak určite je to ako nejaká morálna výchova, alebo dodržanie nejakých morálnych hodnôt, hej, byť pokorný a bla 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 bla. Tam to celé smeroval. Táto otázka? Však má aj ponožky, všimol som si. Ne, tak naozaj ponímam proste tie bojové športy, tak poďme to rozobrať ináč, že vychádzajú bojové predsa športy z bojových umení. A tie bojové umenia proste, oni na základe niečo vznikli. Oni nevznikli na to, aby si ich robil a choval sa ako kokotko. Alebo teda, ako jak blbec. Hej? Oni sú tu preto, aby ťa naučili nejakým proste morálnym hodnotám, proste samozrejme aj sa nejak akože možno ubrániť, alebo ja neviem čo. Ale hrubá pointa je proste o tom, jak byť ako keby správna bytosť, správny človek, hej. No, takže to. Byť morálne správne nastavený, nejakým spôsobom byť odhodlaný, hej, že vychádza zo svojho nejakého životného komfortu, hej, že vychádzať v tom tréningu z toho, ako keby, tým pádom nebyť lenivý. No a každý to absolútne má, túto vec, proste je to každému živočíchovi proste je to dané, bojovať so strachom, ako keby učiť sa s tým narábať, hej, že mať na to odhodlanie. Takže toto v mojom ponímaní je asi najdôležitejšie. OK. Chalani, niečo k tomuto? Ja môžem len povedať, teda, že presne, ak si hovoril, teda tieto vlastnosti, ktoré sa nesú s týmito bojovými športami, ja to proste môžem povedať na svojom príklade, áno. Ja som v 14 bol ako také príbratejšie, alebo dajme tomu obézne decko a tak ďalej, ale 14 som začal zápasiť, 17 som začal potom už priamo s MMA-kom a tak ďalej. No a ja musím povedať, že strašne mi to pomohlo so sebavedomím a disciplínu mi to dalo. Disciplínu a z nej čerpám vlastne do dnešného dňa, kľudne aj v profesnom živote a tak ďalej, že vidím, že to, čo dajme tomu je pre niektorých nejaké už neznesiteľné alebo čo, tak to ja robím proste ako úplnú automatiku, lebo to mám vštepené počas tej doby, čo som proste bol zvyknutý. Ľudia stále, že nenávidím stereotyp a takéto veci, ale práve vďaka nejakému takému stereotypu je... Na základe neho sa vybuduje nejaká tá disciplína, áno. Samozrejme, však presne, človek musí aj vychádzať z komfortnej zóny, nedosrať sa, keď je mimo tej komfortnej zóny a všetky tieto veci, ale práve tie bojové športy, tak jednak to sebavedomie, takto disciplína, čo to ide ako akýkoľvek vrcholový šport, áno, tú disciplínu, ale to sebavedomie a ten boj so strachom a tieto veci, to je také jedinečné na týchto bojových športoch, že vlastne ťa to posunie ešte o niečo viac a vieš teda, pokiaľ si správne nastavený, tak vieš z toho čerpať celý život a to je pre mňa proste na tomto krásne a preto budem navždy fanúšik bojových športov a aj keď už
samozrejme nejako som zapasil a tak ďalej, považujem sa teda, že už je to minulá kapitola, ale čerpám z toho do dnešného dňa a stále sa nejako tak mentálne považujem za nejakého takéhoto bojovníka. Tak tá kapitola, čo spomínaš, tak možno ešte príde nejaký boxerský zápas, niečo, nie? Ako nie je to vylúčené, nie je to úplne uzatvorené. Ale zároveň to nepovažujem, že to bude natoľko závažné, aby som to vedel nazývať kapitola. Hej. Okay. Alebo pokračovanie kapitoly. Okay. Lebo v jednu dobu, keď som to robil, tak si myslím, že som to robil akože tak, ako som si v tom čase myslel, že si to má robiť a robil som preto všetko. Hej, či už to bolo práve cestovanie do London Shoot Fighters, do Tajska, do Polska a tak ďalej. Robil som všetko preto, bavil ma aj ten samotný zápas, všetko. Hej, chcel som v tom momente toho supera hneď ukončiť, čo vlastne ľudia, čo ma poznali, dajme tomu do tých 14 rokov, alebo tak povedali, že to vôbec nie som ja, hej, že vlastne mali o mne úplne inú mienku. A potom tam sa ukázalo teda, že je to takáto bojovnosť vo mne a to mi akože to mi celkom lichotilo a je to aj niečo, čo mi troška chýba, hej, tak to vlastne predviesť, ale nevadí, no však nájdeme si iný spôsob. Tak to je. On si tlieskal na turnaji, si aj na kamere. Však. To chýbalo. Ten záznam musíš niekedy ukázať, okay. ale samozrejme... Peregrino to má na profile svojom. On má 100,000 followerov. Poviem, nech ťa označí. Takže áno, ak by som si niekedy mohol vyskúšať nástup znova pred ľuďmi a následne ten zápas bez toho, aby som prešiel tým bolestivým úvodnými 3 mesiacmi, teda po tejto pauze samozrejme to bolo ešte oveľa viac, ale áno, bolo to jedno z vecí, ktoré sa mi na tom celé páčilo. OK. Tomi? Niečo? Vyjadri sa k môjmu životu, hej? Je tak super. Celkovo k tejto téme, čo som dal aj tú otázku, že... Jasné. Či máš niečo? On je super. Podobne ako chalani. Ja to síce neberiem tak, Igor, že aj tak trošku tá spiritualita do toho a tak. Ja som s tým začal preto, lebo kamoši na to chodili, tak som išiel aj ja. Ja som ostal, oni skončili. Okay. Jasné, to je ale potom samozrejme, ja si pamätám, dostával som tam strašné bitky. Tam všetci, Beňo, Alex, vlastne Čoky, to pozná dobre Igor. Mišovičan, Ferostari, Zolo tam bol, Roky. Proste všetci ma bili. Hej? Všetkých. A potom postupom času, ešte Marcel Nebohy tam bol vtedy. Potom postupom času, ja som taký, že ja som do toho fakt dával úplne všetko do začiatku. Ja som chodil potom ešte k Peťovi Rybárovi samostatne. Potom, keď bola možnosť chodiť za čkármi spárovať do IMKY, chodil som do IMKY. A pomaličky sa to nejak, hneď som išiel na prvý kemp, čo sa dalo Machačkovi, hej. Tam som dostal strašnú bitku, si pamätám, teraz neviem, jak sa volá ten chalaň. Nespomeniem si, ale to ešte Karajvanov búchal. Lončák ešte tedy búchal, takže tam som videl Otto Merlin ešte, že tam som videl všetky tieto legendy, viac menej naozaj tieto našej ceny, Robert Kurka ešte. A tam som to videl a hovorím si, ty kokos, že takto by som to chcel niekedy. A pomaličky som sa nejak dostal, nehovorím som, že bol niekedy na úrovni nejakého Spabla, ale pomaličky som sa dostal, niečo som dosiahol, čo som asi tak v rámci som sa nejak s Ferom Starým k tomu nejak dopracoval. A to čo bolo? Vieš čo, mal som nejaké príležitosti, búchal som na najväčší galatu, čo boli v Čechách aj na Slovensku, ako jediný, čo sa dá povedať v tej ťažkej váhe. Fakt som obletol všetko tuto. Mal som aj nejaké tie lepšie mená, aj sa mi podarilo poraziť nejaké lepšie mená. Ale keď ideme k tomu, že prečo, tak naozaj tá najviac mne, čo to dalo, tak tú sebadisciplínu, ale čo si to povedal ty? Vychádzanie z komfortnej zóny. To ne. Sebavedomie. To sebavedomie. Že naozaj to sebavedomie taký si... Neviem, aj tí ľudia ťa ináč berú na tej ulici potom, všeobecne, keď o tom je nejak akože nešlo, ale poteší ťa, že sa s tebou bavia aj ľudia proste, ktorí si to proste nemali ináč, by sa s tebou nebavili nikdy, vieš. A samozrejme aj teraz je to stále. Že ťa ľudia tak... No proste ináč ťa berú naozaj. A to ti dajú len tie bojové športy, že asi každý chlap sa chce vedieť nejak ubrániť. To je asi taká prírodzená nejaká, že preto títo ľudia a tieto športy obdivujú, lebo ne sami to dokážu. A ináč, stále to tak nejak cítim, že berú ťa. A mne to strašne dalo veľa do toho rozhodovania, že mám furt taký pocit, že ja keď aj tým chaleňom vysvetľujem tie pravidlá, alebo som to ringu, tak si myslím, že mi veria, že proste, že vedia, že som z tej skupiny tých ľudí, zažil som to, aj keď ako dobre nebol som MMA zápasník, ale vtedy to MMA bolo, to robil asi iba Ilia s Vlastom, so Slavom.
No a takže ja si myslím, že dáva mi to veľa aj to, že som naozaj z tohto športu vyšiel, takže aj do toho ringu alebo do tej klietky mi to dáva strašne veľa. Mám pocit, že tí ľudia tam ma berú troška ináč, keď som tam, vysvetľujem im to, ako keď tam ide niekto rádovi. Neviem, to je ako môj pocit, hej. A poznám tú komunitu, mám tých ľudí rád veľmi, to sú 99% z nich sú naozaj že super ľudia. Takže spoznal som aj vás, bez toho by to nebolo. Okay. A tak ďalej. Táto epizóda sa volá Óda na bojové športy. Presne tak, akože bojové športy, hrával som futbal dlhé roky. A ja, tak Igor hovorí z jeho pohľadu, z môjho pohľadu, bojové športy, či už to je proste úpolové veci, vám dajú niečo, čo vám nedá absolútne žiadny iný šport. To je jedno, že individuálny, hej, nedávam žiadny iný šport, už len ten tréning, nedávam nič iné. A zápas to je úplne iný level, hej, to vôbec. Tam nemusíte ani dojsť, to je zase úplne iný level. To vám nedá nič. To nezažijete. Nezažijete, je to naozaj ten stres. Keď mi to povie, že ja som bez stresu, tak tomu neverte. To je, aspoň ja osobne tomu neverím. Ne, tak ani ja. To sú úplne akože sebaklamy. Alebo náziv. Alebo že každý to nazve ináč, ako keby, hej, ale nejak kolektívne sme dohodnutí na tom, že to proste je stres. Keby, hej, možno že... najebaný Ignašov, keď išiel, tak ne, ale hovorím, nič vám to nedá viac, jak ten pocit, ktorý, jak Rastio hovorí, proste z toho čerpáte celý život, hociakej situácii, stresovej aj v práci, ten stres, že idete sami za seba, že vás tam môže niekto zbiť, aj keď viete, že vás tam nezabije, ale už len to, no nedávam to nič, neexistuje, podľa mňa neexistuje nič také. Možno ešte henty, čo skáču z tých do tej meter vody z 10 kilometrov. Ja som mal zápas v Kambodži s takým zápasníkom, že Vorm Viva, ja neviem, či no to je jedno. A vtedy som napríklad, akože nikdy som nemal, vtedy som uvažoval nad tým, že môžem aj zomrieť. No, keď som videl tie zápasy Barma, čo má ten box barmský, tak tam tie, čo sa tam, jak ich tam odnášajú na tých nosítkach, kámo. Dostane tam strašne káčko, ten chaval mu tam chývdi, mu tam vyščicuje tú skončil si, chytili ťa. Tam tomu aj verím, hej. Tam akože je to možné. Že tak spouvažoval som nad tým. No, že... A jak ten zápas dopadol? Prehral som na body. Ale prežil si. Prežil som. Neprežil. Inkarnácia. Dobre, tomuto rozumieme. Do Shininga Tatuma sa prevčeril. To keď mal 94 kg, tak to bol Channing Tatum úplne. Ježiš, na čo otváranie tejto témy. Dobre, otvorili sme teda niečo takéto. Posledná téma, alebo teda posledná otázka. Čo ďalej? Aký zápas? Ty si naposledy predstavil v Ostrave na RFA 3? Momentálne sa nezaoberám žiadnym nejakou predstavou o nejakom zápase, pretože moje teličko je v stave, v jakom je a myslím si, že je na mieste už mu dopriať proste ako keby nejakú vďačnosť za to, že čo som mu všetko spôsoboval za celé tie roky. Takže prvorade sa idem teraz postarať o svoje telo, aby bolo v pohode a aby toľko netrpelo. To znamená, že možno ma čakajú, snažím sa, aby to neboli 3 operácie, ale proste iba 1, alebo najlepšie ani 1. Takže prvorade sa budem zaoberať teraz týmto. Momentálne ja som dosť vnímavý a vidím, alebo cítim, že som aj z iného uhlu teraz potrebný, tak keďže nemôžem sa venovať tréningu, tak sa venujem proste pomáhaniu druhým chlapcom, ktorí proste môžu a chcú zápasiť. Takže zápas ne. A hlavne máš aj rodinku, už máš dcerku. Ale áno, tiež... to mám rodinu, ale akože aj to som mal aj predtým a nejak akože ma to, není to, že teraz však iba sa tá hra zmenila, musíš k tomu tak pristúpiť, ale aby to nenaberalo teraz akože takého ducha, že oni za to môžu, alebo že kvôli ním sa rozhodujem, to ne. Je to proste, jedno s druhým všetko súvisí ako keby, hej, ale momentálne ide hlavne o to, že nebudem premýšľať nad žiadnym zápasom, pretože moje telo na to není ready a ja nedokážem, jak by som to povedal, že tak nebudeme si tu ani klamať, hej, že tak, ani sa mi nedarí v poslednej dobe, ale ja, akože keby sme to takto ponímali, ja sa týmto vôbec neuberám, vždycky som to mal tak, že
posadím sa aj teraz na chvíľu do také role, aby tomu všetci rozumeli, tak to poviem tak, že ja som so sebou spokojný, keď poviem, že čo sa mi podarilo, alebo ja neviem čo, jak to každý chce ponímať. A ďalej sa mi proste, teraz sa mi nedarí a mal som to tak, že vždycky som sa proste fakt, užíval som sa, rád som sa proste pobil ako keby, ja fakt zbožňujem tie prípravy, rád sa pripravujem, aj keď je to ťažké, rád vychádzam z komfortnej zóny proste ako keby. A len v poslednej dobe je to proste tak, že ja viacej ako keby cítim bolesti alebo trpím, jak si to užívam, hej, takže to proste je úplne proti tej nejakej malej filozofii. Zase druhá strana, že prinieslo mi to aspoň to, že som sa naučil pracovať lepšie s bolesťou, to je akože super, ale je to úplne ako keby také proti tomu, jak ja to vnímam teraz, aby som ja chodil na zápasy s tým, že fakt ráno vstávam s flektorom a zaspávam s flektorom, obrazne povedané. OK. Však máš čo odozdávať svojim zverencom a není ich málo, jak sme si na začiatku hovorili. Flektor je veľká bomba. Je to vymysel dobrý, no. OK, máme tu aj otázky z davu, konkrétne dve. Okay. Prvá, aký deň vo svojom živote by si chcel zažiť znova? No tento, ne? OK, okrem tohto? Asi neviem na to odpovedať, lebo som si v živote nejak som si to takto nikdy nekladol, ani proste nie som takto nastavený, takže asi znovu sa narodiť. OK, aj to je odpoveď samozrejme. A ďalšia, Cháva najprv teda pochválil tvoj podcast, že bol to najlepší, ktorý zatiaľ počul s Honzom Homolkom. Už neviem názov toho podcastu, ale bol to teda podľa neho najlepší. A zároveň, že chcel by ešte, či by si vedel prezradiť niečo z Thajska, čo si zažil, alebo čo sa ti tam možno páčilo, proste niečo, čo možno tam neodznelo, alebo odznelo, ale už si to možno nepamätá, neviem. Tak môj nejaký príchod do Thajska alebo zoznamenie sa s tou krajinou proste ponímam ako jeden zo základných pilierov, ako keby nejakého môjho, že nového Igora, alebo jak by som to povedal, a som v tej krajine absolútne, už keby som tam ani nikdy nedošiel v živote, tak som je absolútne za všetko, čo mi ukázala a poskytla, že vďačný. Absolútne. Že jedlo, filozofiu, tréningy, zápasy, proste podnebie, všetko. Akože naozaj, že v určitej fázi života, kým sa mi nenarodila dcera, tak som to mal proste tak, že by som tam, tu by som všetko predal a išiel by som tam aj proste žiť. OK, dobre. Dobrá odpoveď si myslím. Dobre, Igi, máme pred sebou záver, kde máme teda typovačku spomínanú, ale predtým si ešte teda povieme, že Tomáš Deák má 4.11. zápas na ACA 147 so superom, ktorý má podobné skore 21 výher, 11 porážok, v ACA má 1-1, to pre ľudí hlavne, aby boli informovaní. V sobotu nás čaká RFA 5 v Brne, taktiež eSpro Fight v Košiciach, také zaujímavosti. A poďme k tým typom. Alebo chceš ešte ty predtým niečo povedať? Týmto témam iba vám ďakujem za pozvanie. To si potom povieme. Tak dobre. Okay. Tak zbytočná otázka. Ešte viem, že niečo tento víkend bude ešte nejaký Letway v Bystrici. Áno, to usporiadáva Martin Belák, vlastne začal toto robiť, čo vlastne viem, že to on sa tak trošku ako keby sa stiahol, ale toto bol jeho, ako keby to viem, lebo však ja ho dobre poznám, mali sme veľmi, veľmi taký hlboký vzťah, v rámci aj ma trénoval, aj to bol môj promotér a bla bla bla. A viem, že toto bol vždycky jeho sen, tak sa mu to podarilo to usporiadavať, takže mu v tom fandím a nech sa mu darí. No mal by tam prísť aj tá hviezda, ten ledu? Áno. Lebo to vlastne spada nejakým spôsobom, nechcem tu úplne trepať hlúposti, ale ako keby, že tá organizácia spada, ako keby to je pod jeho hlavičku, ako keby, lebo to tak tam vie v rámci tých nejakých vecí, jak to musí byť, legislatívne, alebo jak to povedať, tak proste musí to spadať pod nejakú veľkú organizáciu, ktorú on má a oni spadajú takisto pod to. Možno budeš povedať, predpokladám, lebo on tam mal vtedy konflikt Barma Thajsko ohľadom toho leduka, že mu zakázali potom Barmci nejak reprezentovať ten šport, ne? Áno, to sa k tomu môžem rovno vyjadriť, absolútne s tým úplne to podporujem.
nesúhlasím od tej doby. Ja som s Ledukom trénoval asi 4 mesiace, spolu sme boli proste v Tigeri, lebo on tam fungoval. Ako športovca ho uznávam, všetko je to super, dokonca ja aj rozumiem, že on hrá určitú marketingovú, akože taký to je jeho spôsob marketingu, tak sa predáva. Ja to ale si nejdem tieto veci, takže sa k tomu môžem akože iba, môj názor je na to, že vybrať si takúto cestu na svoj predaj je pre mňa A konkrétne, čo išlo tam? Išlo o to, že on sa vyjadroval dehonestujúco voči ako keby thaiboxu a dokonca potom to prešlo až akože k tajcom. A vlastne barmanci, kto trošku sleduje nejakú históriu, oni mali medzi sebou dlho konflikt, Barma Tajsko, nestoja už žiadne takéto veci a on, keďže je ikona toho športu momentálne, tak ho každý sleduje a proste nerobilo to dobrotu a povedali mu, že proste toto je nešportové, nemorálne a takto sa chovať nebude, že dali mu stopku. Ja s tým absolútne súhlasím. Čiže on môže používať na tých turnajoch názov Letvej? Teraz už mu to prešlo, myslím, že už tá doba, oni to dostali nejaké 4 roky, alebo 3, alebo ja neviem koľko, 2. A o tejto akcii som vôbec nepočul, to nejaká slabá asi reklama. To teraz, niečo mi to Marek Herda spomínal v Bystrici, lebo viem, že zháňa rozhodcov a teraz došlo k tomu, že 3 turnaje. A to je ten double red, čo usporiadáva. Ja to ono bude? Double red? To neviem. Áno. Aha, OK, dobré. Tak to viem, kde budem študovať viac info. Dobre, typovačka. Igi možno si toho zachytil, teda tipujeme, ľudia budú tiež môcť tipovať v komentároch, my tipujeme tu. Tomino a Rasťo sú vlastne na prvom mieste, ja som druhý, aj keď som vlastne tretí, ale oni sú na rovnakom mieste. Dobre, zápasy, ktoré som vybral, je Tomáš Hron a Ivan Bartek. Ako to vidíte, chalani? Kto ide prvý? Kľudne môžeš ty ako host. Podľa mňa Hron na body. Hron, OK. Otázka, odkedy tipujeme postiarské zápasy? Nič iné som nenašiel. V pohode. Nič iné som nenašiel, lebo som aj hľadal aj Bellator, aj PFL a boli tam nič. Zase, neviem, či to nebude konflikt záujmov, akože keďže budem ten zápas bodovať. Okay. Áno. To znamená, že sa nevyjadruj. Tak to kľudne môžeme. Už sa stalo v minulosti, hej, takže... super. Sme si tým prešli. Tomi, ty si nejak zapojený do tohto zápasu? Ja budem na byte, takže pohodička. Na dverách, jak sa hovorí. Na dverách. A budem ináč s ťou fakt, ja som tak nejak tajne dúfal, že by som to pískal, lebo s jedným aj s druhým som prehral. Viem, že s Tomášom Hronom som prehral svoj druhý profi zápas, to bolo v Nemecku, to bola veľká historka. A tak vieš to nejak tak skrátiť tú veľkú historku? No išiel som, to bol môj 4. zápas, mal to byť amatérsky zápas. Nejakých, už tuším Igor, cesta do Dražďan, ešte s Dušanom Škondričom a s Ivanom Godorom. S Ivanom Godorom v aute, tak si to môžete predstaviť, ešte s Kamilom Čibinským, tak si predstavíte tú cestu, tí, čo ich poznajú, presne vedia. Proste, a to bolo naozaj, to je rok 2000, niečo sa písal, čiže totálny blázni, všetko Kamil vtedy proste Ivan, proste Kremeše, Jesetery a všetko. Ríďak Vendelin. Veľké bomby, ja som týchto chalaňov videl prvýkrát, takže to boli veľké bomby. Došli sme tam, ale opäť sme super akože bolo to super. No a tak som na amatérsky zápas, chalaň potom, že vlastne nebude amatérsky zápas, že je tam pyramída. Je tam pyramída, či by som nešiel, že fú, kamo, ale ja som nemal ešte profi. A on mi nevadí, dal mi nejakých 100 mariek, vtedy boli ešte marky, on že kamo, za 100 mariek, to som celý váš. Tak som išiel, prvý zápas, tam bol taký Ukrajinec žijúci, toho sa mi podarilo poraziť. A potom ešte, ak sme tam došli, tak ešte Ivan Godor mi hovorí, že s Tomášom tam je, ja som vôbec nevedel šajnu, kto to je, hej. Ten už vyhral, ten už tedy mal toho toľko za sebou, že strašne veľa, že to je pyramída, on to už vyhral, myslím, že 2-krát, či koľko tú pyramídu tam. Že wow, že pozriem si to, ne? No a tak nakoniec som začal tej pyramíde s ním. Wow, pozriem si to. A on ako víťaz tej pyramídy proste mal voľný los. Prvý zápas ešte, takže mohli vo finále. Ja som svoj prvý zápas vyhral, takže som s ním išiel do finále. Ja som mu dal low kick a odpadol som, lebo som mal tak rozbitú nohu, že a si presne pamätám, že po tom zápase ja som išiel do šatne, ja som si sadol a hovorím, že chlapci, ja nikam nejdem, už ste zbláznili, nebolo teplo, zima,
Ivan Godor sa tam na tej ja som totálne piči. Úplne. On, že to nevadí, uvidí, a že či ti jebe, nikam nejdem kam. Ale potom som měl tých 100 mariek, tak si hovorím, že za pol hodinu ma to prešlo. No, ale hovorím, dal som jedné lovky, ešte duša mi hovorí, čo ti je, že čo tam? Ja som sa pokrčil tam dolám, takže môj zápas s Tomášom Hronou trval asi 5 sekúnd. Ale si pamätám presne vtedy, ja som dostal od neho prvý low kick a to už asi to poznáte, proste dostal som ten low kick naozaj od profíka a to som zistil, či ti jebe to s ním mám boxovať. No, tak som mu dal ja low kick a sám som odpadol, takže hovorím, ja som vtedy boxoval asi rok a on bol už fakt, že mega, ešte keď na psychike mi nepridalo, keď mi Ivan Godor rozpráva, kto to je, čo to je, ale ja som to nebral tak, lebo som vôbec nepredpokladal som, že sa s ním tam stretnem. No ale ináč Tomáš Hrona super chalaň a fakt som tak nejak dúfal, že by som ho možno pískal, bolo by to pre mňa veľká česť, ale asi by to bol nejaký konflikt zájmov, alebo čo, lebo Bartek je Slovák, ale tak aspoň na tom píte a naozaj ma to veľmi teší. Jasne, Tomáš už nemá tie výkony, čo mal, ale veľmi ma to teší, ale myslím si, že toto by mohol by toho Ivana poraziť. OK. Iggy? Už som hovoril. Ešte raz, prosím. Aha. Na body, že vyhrá Hron, si myslím. Takže vlastne zostávam iba ja dám Barteka Ivana. OK. Dominik Humburger a Milan Datelinka. Iggy, môžeme začať tebou opäť? K tomuto ja sa vôbec neviem vyjadriť, lebo ja neviem, kto je Humburger. Akože fakt, nejsom vôbec tento typ, fakt sme sa o tom bavili, že ja teraz by som mal, že to všetko sledoval a vedel, tak neviem. Myslím, že to je tiež, ale vlastne teraz je tiež taký Čech. Češko neporazený od Monstra. Posledne v KSVčku má výhru. 4-0 alebo 5-0 ma sa mi zdá. OK, tak budem akože patrioticky hovoriť, že Ďatelinka, no. Ďateľ. Hani? Ja idem bez rešpektu proste pre tie body a ja hovorím, že Humburger. Dobre. A ja dám Mekáča. Tak mne zase neostáva nič iné, iba Ďateľ. Aj mu to prajem, samozrejme. Posledný zápas. Alexander Butenko a Karlo Práter. Toto vôbec nič. Pripomeň mi, odkiaľ poznám toho Prátera. Z Veličkovičom mal na Oktagone zápas v Bratislave. Viem, že vo Viedni jeden Práter. Áno, ja. Tak toto je iný. Hej. To je jediné, čo dobre, a teraz mi ešte povedz rýchlo, kto je Butenko. Butenko je Butenko alebo Butenko? To je asi Butenko. Asi Ukrajinec, má 51-17 skore, je bývalý šampión NBA dotky v ľahkej váhe. Dobre. Koľko si povedal? 57? 51 výher, 17 porážok a 3 remízy. Prvý zápas mal v roku 2008. Daj mi Butenka. Dobre. Ja, keďže sú tie konflikty, dávam Butenka. OK. A ty daj ten zábavný park. Dobre. A Práter má 41 rokov. Práter je odkiaľ? Brazílčan. Brazílie? Čo si chcel povedať? Ja som chcel povedať, že z Viedne. Ja ťa pomotal. To je možné, že Brazílčan žijúci vo Viedni. Ten má aké skore? 32 výher a 23 porážok, alebo 35 výher, 23 porážok a 1 remízu. A Butenko, prosím ťa, mal kedy na posledný zápas? Butenko má 4 zápasy poslednej VCA a má 2 výhry, 2 porážky a v 2021 mal posledný. Butenko. OK. No a ja dám Prátera. Toho ste nikto nedali. Takže možno sa dotiahnem na vás v tabulke, a možno ne. OK. To je všetko. Nakoniec by som chcel ešte poďakovať Gymu 1 za podporu, vám za sledovanie, za počúvanie. Do tejto typovacej súťaže sa môžete zapojiť. Iggy, tebe. A ja vám pekne ďakujem. Že si našiel na nás čas v nedeľu a verím, že sa počujeme čoskoro. Ďalšia časť bude bez hostia, bude to už 11. epizóda, takže brutalita úplná. Iggy, teraz je čas pre teba, tedy som ti dal otázku. No, tak iba, že vám ďakujem za pozvanie, aj keď ten čas je divný. Nedeľa 19.00, ale čo by som pre vás nespravil, bolo mi cťou, ďakujem vám a aj divákom a sledujte, podporujte bojové športy. Tak, paráda, takže ďakujeme a majte sa krásne. Čaute. Ďakujem pekne, ahojte.